seroznámové a dneska ja tu vítam nového videa a po asi tak 100 milión rokoch je tu nové video. Asi viete prečo, veľa čo ma sleduje, tak asi vie, ale bol som chorý veľmi a ešte som, nechodím do školy. A toto video takže mohlo mi trošku lepšie, takže normálne kam ani hovoriť nevládzem to tak dlho, lebo keď si youtuber, tak musíte rýchlo hovoriť. A po veľmi dlhej dobe sa vracám na vaše obrazovky v plnom prúde, ešte nedoliečený. Už do Vianoc ako keby nejdem do školy, takže máme predĺžené prázdniny, možno aj zajtra. Aj zajtra, keď sa mi podarí, možno vyjde videjko, takže teraz budú častejšie vychádzať videá v plnom prúde. Ale dostávam sa teda ku videu. Dneska by som chcel výjsť na Mount Chiliad, takže dneska to bude také kratšie videjko, ako všetky ostatné. Bude to také kratšie videjko z GTA 5. Takže dneska to bude z GTA 5 a ideme na Mount Chiliadík. Dneska som tu sám. GTAčko nebýva sám, vždycky to bolo s Jastrabom zatiaľ. A dneska vyjde videjko. Dneska vyjdú možno dve videjka, možno jedno s tým Jastrabom, keď ono proste kámo furt hráva Lego, ale mne to nevadí. Nech si hrá proste, asi ho to baví. Takže teraz nebudú vychádzať s Jastrabom videá, ale proste budú sám, asi teda. Takže tak, no. Ale kurá to hráme, potom keby ste vedeli, tak to hráme v online, aby ste si nemysleli. Ma oslepilo, aby ste si nemysleli, že proste to hráme len tak. A chcel som vám ešte jednu vetičku ukázať. Mám batinka, ale mám tu aj nového charaktera, teda není nový, zmenil som mu účes, proste úplne frajer vyzerá. Novú zbraň máme, túto máme, čo som si odomkol. A ešte máme túto novú zbraň, takže úplne bomba. Motorka sa nezmenila, zmenila sa len trošku, zmenil som farbu, výkonnosť je rýchlejšia, takže zarobil som, teraz mám málo. Auta mám, garáže mám, neviem, asi veľké fakt, že Lambo by som chcel, ale asi nič podobné. Možno niečo upgrade na zbrani alebo tak. No ale 40. Čo to? Aha, takže úplne bomba. Dneska Mount Chiliad pôjdem s motorkou, lebo neverím si s ničím iným, s motorkou to je asi najľahšie. Ja tu obieham každého. Motorky sú proste najrýchlejšie. Máme tu typečka, ukradneme mu motorku. Čo robíš? Čo robíš? Hej, ona bude fakovať. Takže ty ma to takto vyfakuješ. Takže, no tak toto sa presne stane. No, tá nová zbraň, tá brokovnica, ktorú som teraz mohol použiť, je to jakr. Jakra môžete poznať z veľa videohier, napríklad sa SK určite, alebo z iných hier môžete poznať túto zbraň. Je to veľmi OP zbraň a vo Fortnite tiež, takže už som si ho hral novú sezónu. Dúfam, že vyšlo už video. No. Takže úplná bomba. Sa to tak ozýva, že? Môžeme skočiť tuto dole. Ľudia, možno za chvíľku mi príde ináč pizza. Takže rád len. To trošku ako spravíme si takú vetičku, že to trošku ako obídem. Kámo, ono to vyťahne. To je insane tá motorka. To je insane. Videli ste to, čo mi vytiahla? Ten kopec? To trošku ako spravíme si takú vetičku, že to trošku obídem. Kámo, ono to vyťahne. To je insane tá motorka. To je insane. Videli ste to, čo mi vytiahla? Ten kopec? To je insane.
pohodku. Počkaj, nehýbeme sa. Jo, hýbeme. Toto odstavím. Potom ľudia na nový kryt na ovládač. Mám kryt, nemám nový, ale mám kryt, možno vám ho aj ukázať. Potom. No, to dám. To dáš, motorka, nice. Pekne. Come on, prečo? Veľká challenge. Čo to je? Most near Mrs. Odbočili sme. To pre moju motorku není žiadny problém. Proste, kámo, to je tak strašne OP tie motorky. Počkať. Sme na Mount Chiliade? Teda ideme na Mount Chiliad? To? Neviem. OK. Kámo, tak to... Ja som skoro nepustil plyn. No mi sa nezdá. Že toto mám Chiliad. Jo, my sme išli tou druhou cestou, aha. No, my sme keby stále... Proste, kámo, to zabrzdí takýto strmý kopec. A ešte toho vytiahnu. Kámo, schválne som išiel do... Kámo. Schválne som išiel do toho najstrmejšieho a to išlo. No, kámo, aj toto. No, ja kámo, v tú motorku môžem ísť kam chcem, no. To je výhoda motoriek, no. No a sme tu, kámo, proste. Proste GG, no. GG. Proste Alkan GG. Proste GG, no. Ne. Mám to, mám tu hore. Som na najvyššom bode. Hre, či? Ne. Maze Bank je najvyššie. Či? Uka. No, jasné. Však to je až tuto. No, to je vyššie. Ale som celkom dosť vysoko. Tam je týpek. No, týpci. Nemám pre vás dobrú správu. Beam. Nájdem. Takže vyšli sme na Mount Chiliad. Mám nového charaktera. A máme novú masku na ňo. Čo som si... na ňo kúpil. Jo. Takúto masku ideme vykrádať, ako teraz. A viete, na Mount Chiliad sa ani nedostanú policajti, lebo mám jednu hviezdu. Ale nevidíme. Takže úplná bomba. No. Takže, teraz sa dostávame k tej časti, kde vám ukazujem môj ovládač. Snad ho vidíte, tak to vám ukážem. Takýto pekný. Tak. Tu by bolo asi ukázané. Teraz. No. Ja vám chcem ukázať
ináč môj bunker, takže vám idem ukázať môj bunker. Ja mám bunker, no. Wow. Kam sem ide nejaký typek? Ne, ale môžeme ísť dole, poď. Tak, tadiaľ to! Ja som to teda nechcel. Ne. Jožo. Kamo. Ach jaj. No, k motorke nás to vodilo, poď. Ne, neumri. Ne. Tak ako? Šmiklavky majú aj ako v meste, ako... Bol by som rád, keby som sa dostal k mojej motorke. Ďakujem. Aha, tak dík, no. Bol by som fakt rád, keby som sa k nej dostal. Len dostal. To mi stačí. Ne! Nepadaj. Jožko! Benzína, kretenci. No. Mrkvička. Mrkva. Šiška. Chápeš to, šiška? Hej, šiška. Šiška. Kamo, šiška. Šiška. Ne. Nepadaj dole. Toto je kečup, ľudia. Ja sa proste k tomu nedostanem. Kam padáš? Však tam nič není! Kamu, čo ti hrabe? Ja sa k tej motorke nedostanem. Kamo, si normálny, kam padá. To je Voldemort. Hej, hej! Čo tam vidíš? On je nafetovaný, kamo. Hej. Kamo, tak ty si pod vplyvom alkoholu asi. Tam je motorka. Tam je motorka. A nie proste. Týpek je... Vysvetlíte mi? Tak ako... Ja mám dosť. Ja proste mám dosť. Ují. Umri. Ešte. Padni na riť. Super! Tak! Bomba! Tá motorka je doslova vedľa mňa, ale nie proste.
som proste skokan, brácho. Yes! Neviem sa tu zašúchať. Uí. Boba má, uí. No! Yes! Šúchaj sa. Hej, kamo. Poď, uí. Za chvíľku sme dole, jo? Nemusíte sa obávať. Už ma tu spavni dole. Ja sa cítim fakt dubo. Mám dosť kámo proste. Kámo! Ja by som pod mapu, pozrite. Ne. Za chvíľku sme dole. Henta. Tam ukradneme auto. Ty kámo. On sa proste potkne na hentom. No tak, šúchaj sa. Vytri prach. Super. Ešte vytri prach. Veľa prachu tu je. Vidíš? Stúpaš po ňom. Jožko, kam bežíš? No bují. Tak, vytri prach prekne. 9000 v prdeli sako. Len za sako, kámo. Akože za chvíľku sme dole. No, ja už vidím cestu. Aleluja. Nie. Dobre. Aleluja. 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 No. Super ľudia. Neverím. Nejde vlak? Naskočili by sme. Hej, mačka! Henho! Mačka! Voľčme... What? What? Chudácko. Kečup. Nechceš kečup? Čo odpočíva? Aj, kečup. Ona vlastne kečup chcela. Počkaj. No, ona chcela ten kečup, ona preto bola taká. Ona povedala, že hej, kde máš ten kečup? Tak som jej ho dal. Takže. Kámo! Kam je to spavnuté auto?
Potom, keby ste chceli vedieť vo First Person, ste o mnoho rýchlejší. No konečne mám tu svoje auto. Taký môj Range Rover. Najkrajšie auto proste. Pozrite na ten Range Rover. No a tak to zavočíme. A tu máme bunker. Môžeme si tam dať auto? Môžeme si tam dať auto. Samozrejme. Bunker pri Mount Chiliade. Takže super, nič nemáme. No bo v bunkere zafrí, to vie každý. Teda bol asi. Super. This computer is unavailable. The maximum number of VIP and celkov president has been reached in the session. Takže no. No. Nič nezarábam, nič. Nikého tu není, nič nezarábam. Ideme von. Jak to, že nejdem von? Je to super. Už som sa zlakal, ne? Takže ideme do mesta. Môžeme ísť sem. A tam to asi aj ukončíme. Môžete si počuť túto ASMR. Woohoo! Ľudia, môžete napísať do komentárov, akú hru mám natočiť, ako ďalšiu. A s kým. Či si mám zahrať Fortnite s Juronom, či GTA s čiernym jastrabom, alebo s niekým iným si zahráme. Môžete napísať. Come on. Ešte rovné razy. Taká, ty si jasný. To je taká pomôcka. To, že jeho auto pôjde do šrotu, tak aby nemuseli sem chodiť a hento. To je na to. Kamo, ja nič nevidím teraz. A pomohlo nám to. Hráme sa pomohlo. Zdraví. No. Fúha. Teraz sa kúpnem.
okolo vojenské základne neviem zobrať, keď mám dvietičky, že? Je to blbý nápad? Áno. Spravím to? Áno. Sú pred mňa policajti? Áno. Vadí mi to? Nie. Obehnem ich? Áno. Stratím ich? Áno. Som rýchlejší? Áno. Ako nečakané. Mám lepšie auto? Samozrejme. Ako som zaparkoval? Jak frajer. Sú predo mňou? Áno. Vadí mi to? Choď rovno! Bože. To nemá výkon, to auto. No super, policajti, nájdete si tam. Však ja sa im ešte stratím. Ešte ich stratím po uličke. Drifting. Au, mne to bralo damage. Dobro, som ich strásol, lebo ja pôjdem takto. Ani proti mne nič nemajú. Jak rýna šerp. Aha. Jo. Jo. No. No. Kam som sa z toho dostal? Máme zničené auto. To ste si asi nevšimli. Z 8-minútového dielu asi teda, ja nekúkam, je pekne dlho. Lebo my proste sme museli ísť na nový čiliat, výsť ho, zísť, úplne blbo zísť, takže úplne super, sme veľmi zle zišli. Buď ticho. Vôbec, čo mi nadáva. Kámo, týpek mi normálne nadáva po anglicky. Kámo, normálne to NPCčko začalo, no. Dal som si dobré drogdredačku, Čo budete mať dneska na večer? Napíš dole do komentárov určite. A ja pojmem jedno. Ja budem mať písu. Sáme takáto. To... Ne. Ono to nezatáča. No však ale nám sa to opraví. Viete čo je strašne zaujímavé? Počkaj. To bolo čo je? Odparkujem.
Ahojte. Čaute. Čo ty balasáci? Čo ty balasáci, jak sa máte? Dobre? Dobre, chalani? Tak. Písal som... Fú. Do dojvery bude to... aha, to nechceme. To radšej nechám. Lebo tak to je... Kde to je? Prečo? Však odtiaľ som prišiel. Necháme si ho. Nechám si ho. Ale viete čo, tak to vyskočíme. Poviem o to, nezaujíma to auto. Tak sa som dojdu zobrať sami. No, viete čo ma najviac zaujíma? Mám úplne roztrieskané auto. A ideme do garáže a úplne krásne... Aha, počkaj, nie. Úplne škaredé, vybuchané. Dojdeme a celé opravené. Úplne lesklé, opravené. Ja som rád za svoju garáž. Hlavne toto auto je veľmi pekné. Za ňu som dal 50 000 len tú farbu. Toto elegy, za ňu som moc nedával. Môžeme ísť hore a chcem vám ukázať kľúčov. Môj apartment, dúfam, že už ste ho videli. Tak, a sme doma. Apartment ma stál 250 000. Takže úplná bomba. Rybiček fejkový tu. Fake? Asi fake, ne? Môžeme kúkať telku, poviem. Niečo. Pozri, či môžeme kúkať telku.